Tajekokot. No takže chlapi, takže ja, je to, viete kto to je? Fialový išiel cez ventku, Dano, je to Dano chlapi. Išiel som do prava, akurát... Zabiješ niekoho, môžeš repotnúť telo tiež? Som našiel mŕtve telo, chlapi, mŕtve telo bolo a proste niekto šiel oné. Dano pre. A kde bolo telo ty? Vpravo, úplne vpravo. Ja verím, že mi kovi už som dal. Hej, tak je to Dano. A ja mu verím. A že vrak išiel cez Z-ku. Je to piče zval. No nie, to sa niekde iba premiesť. To sa schováš na chvíľku. Počúvaj, ale... Že vrak, lahni. Ja tam zaliezol, ticho. Zabudujte sa. No, lebo takto, lebo by sme spolu behali, ja by som dal holého, vieš? Ja vám poviem jednu vec. Ja vám... Idem hovoriť, ja tak držte piť. Takže. Ja vám poviem jednu vec. Ja som... Denis to isto není, lebo ja keď som na začiatku hry s ním bol, tak on by ma zabil žneď a ja som s ním si tam failil. Ja som s Denisom failil celú asi tak 2 sekundy, vedľa sa ma behali. Dobre, ticho! Je to samo, pretože som ho celú hru nevidel, chodil som iba s Máriom. Aj. Akože, toto je ko... To dávam krtka. Easy. Práči. No? No? Ja som nevedel, čo to zrobíš. Ja videl som, že to je proste. Ja report nemiaľ. Je to samo, chlapi. Je to samo na 100%. To ma proste, on to dobre vybrenil teraz. On nám emergency meeting dal, aby sme nemali... Tak dobre, tak zase uvidíte, že to nie som ja. Ale proste ja som nevedel, čo to... Dobre, idem sa nájsť, čau. A máte to už ja my máme meeting Amerike. Ja som nevedel, čo to robí, debil. Ticho. Mikrofón. Aj, čo sa to tam stalo, keď sme tam 8 na sebe stáli? Takže takto. Chcem iba vedieť, čo tam bol všetko. Ja som tam bol. Ja som utekal do autu. Tam bol ako prvý. Ale kde? Lebo ja som tam vyšiel a na začiatku som neopravoval. Keď som nebol mutný. Mi to prišlo akože. A Denis, ty veľa ako konfidentne rozpráva sa. Denis, ty sa mne zdá, Denis, lebo ty vždy, ako je toto? Vždy prvý začneš rozprávať, aby na teba nebolo. Denis, fuj to správa. Videl som tam šťuk. Ja to nie som ja, ale keď som tam prišiel, tak... Aha, ja to nie som ja. Ja skipujem, neviem. A ja vždy každé votovanie zadne útočiť na všetkých, aby nebol on podozrivý. Ja som ešte na nikoho nenautočil, ale... Ja skipujem, lebo neviem, nevidel som. Nie som si istý. Hopla. Je to čierny, ja som ho videl. V tme vidíš? Ja som ťa videl, pri originálovi sme opravovali elektriku. Takže... A v tme nevidíš? Ja by som tam videl. V tme nevidíš. Dobre, ticho. Po jednom. Kto našiel telo? No, takže... Netuším, kto je do piči holý kokodál. Hovorím... Takto, keď zhasne svetlo, neviem ako vidíš, ja som nevidel nič, ale Tomšik videl asi všetko. Ono sa akurát rozklapilo, keď si utekal. Som vedel? Aby som povedal pravdu. Musíme obetovať jedného. A kde bolo to telo? Neviem, čo ja som išiel kolektívne. Pri reaktore taká ulička, čo ide. Takže to vľavo, hej? Vľavo tam. Takže, tak to navrhujem. A ty si čo robil, Denis? Ja som išiel elektriku opraviť. Opravoval elektriku so mnou. Hej. Dobre, tak je to Denis a Kájo. Takže takto. Je to Denis. Tak tebe, Denis. Dávame Denisa? Denis je ktorá farba? Rok, siva. Ak, siva? Tak ako myslíte, čierny. No. Čierny, hej. Dobre. Negri. Neviem, tak vy ste jebnutí. A to čo tam máme. Si akú návaž dostal, Denis. Denis, to si bude. Kokot. Decko. Hráč. Na to dáš hrať? Microphone activated. Aj. Billy, pamätáš si tú farbu, čo utekala popri nás do piči, lebo mi vypadla. Lebo takto požiaľ mi radšo z toho dvere, a nelúbil ja som mi to. Viem, že ale... Lukáš tam stal pri nás pred tými dverami, čo sme tam čakali, lebo niekto ich zatvoril. Rovno z tej miestnosti.
Však ti vrazí, oňa sa tvoje. Ten je hodne taký obvious. Olkis to nie je, bol som na zároveň. Ja som na sličas Dano. Impostor zatváral do dverí v týchto Electric Roomke. Ja som, hey, ja som staknutý. Tam bol zapetý s vami. Ja s Olkisom sme boli staknutí v tých Roomke. Odpr... Prečo znova ja? Kto to už nemo... Je to no, svetlo modrý. A ja to zabil. Máš dôkaz, že som tam bol? Ale prvýkrát som ťa videl, že sa tako zabil. Ani prvýkrát? A kde bolo čelo? Tá druhýkrát, zase pri reaktore, kto odchádza za... Radošek, ktorý som doval kamery. Ako zase? Nevidel si tako, kto odchádza. Do reaktoru? Rado, Rado, kto išiel zo spodu hore? Kto išiel zo spodu hore? Počkaj, môžem sa spýtať? Ja som bol hore s niekým. Ja som bol hore s niekým. Ale Rado, kto išiel zo spodu hore? Ty si sledoval kamery. Takže Samo? Môžem sa spýtať? Dobre, dobre, potom vám poviem argument, hej. Môžem ja, prosím, môžem ja 5 sekúnd. Jestli, že modrý. Oxygen je hore vpravo, dvakrát si tam reportoval telo a reaktor je dole vľavo. A podal počujem. Si to sa pri oxygene. Tak dole vpravo. Ešte sú dvaja killery, že? Pri tohto, pri reaktoroch som našiel telo. Ako už nie, musíme potom... Chlapi, ešte sú dvaja killery, že? Je to modrý. Áno, sú dva killery. No nič, tak... Ja dám Sama, Samo sa mi nezdá, ticho je tuto. Ale ako chcete, dajte si, ja vám povedal argument. Si ticho celkom túto hru. Prečo to mňa, aha, ten židák mňa dal. Ja vám poviem argument, noobovia. Ale fakt dávate mňa iba stále. Počúvaj, ale si píču. Počúvaj, teraz nemá prv, ja vám poviem len... Dobre, dobre, je to teraz Olkis alebo oni, Denis. Musíš, keď robím posledný task. Musíš. No tak, dobre. Dobre, dobre čierny. Nadhra. Radko, vieš, ko máš vôľ? Ja som bol s Kebou, takže som nikoho nemohol zabiť, keďže som bol s Kebou tam v radiaci rumke. Tak asi vieš, ko máš vôľ. A ja mám muté, sorry. Takto, išiel som ko na strike a nevidel. Ja som bol zrado. A takto ti poviem, Turek, Johan a my sme vždy spolu chodili, ale Olkis bol niekde sám vždycky. Ja som bol teraz zrado, keď si nahlásil telo hore, napravo. Ja som to nevidel ani piču. Že čo? Bolo vypnuté svetlo ináč. Tak, Rado, ti prebolo chodňa. A sme doma. Je to čierny, Rado, ja som bol pri tebe, ja som ťa videl, ak si ho zvrbohol. Čo chceš proste, lebo... Je to čierny, Rado, prosím ťa, Rado, ty si debil. Ježiš, špatný, Rado. Ty tam sa boješ strašne moc. Nie je zle s Rado, on bol vedľa teba celý čas. Ja som bol vedľa teba. Ja som ho nevidel, to je ten problém. Rado, ty pes. Boha. Nevadí.